Dobrý deň, pán Čavajda. Dobrý deň. Takisto ako vášho syna uvedomujem, že náš rozhovor je zaznamenovaný kamerou, hej? Aby ste vedeli aj vy. Aj my si zaznamenali, nech sa páči. To sa mi páči. Veľmi, s tým súhlasíme. Že na čo aj, že oni tiež nevedia, že čo ide robiť. Teda my vieme, že čo ide robiť, ale teda neviem, čo ide robiť s tým bagrom. No, zrejme niečo protiprávne ide niečo robiť. Protiprávne, to je váš právny názor. No, však ja hovorím, my zatiaľ nevieme, až už sa uvidí. Viete, čakáme, radšej chceme tomu predísť. Minulé, čo sa udialo, títo stopy boli odrezané rána a nezákonne. To je váš právny názor, že to je Nie je pravda. Nie je právny. Nie, to je váš právny To, viete, počúvajte, názor je jedna vec a zákon, dodržiavanie, jeho predpísané znenie a ústava Slovenskej republiky je druhá vec. Pán Čavajda, to je váš právny názor. Počúvajte, ja som vám niečo to je vaše vysvetlenie. Sú rozsudky Najvyššieho súdneho rozhodnutiu, kde sa vzťahujú pravoplatný rozsudok okresného súdu Čaca Žilina na týchto nových majiteľov pána Mila. Od roku 2007 není právny stav zmenený, je ten istý, iba došlo vymene vlastníkov. Takže pozrite si na kataster nehnuteľnosti, zápis s pozemkom, o aké výmere sú a potom niečo hovorte. To, čo on chcel bránu odstrániť, mala sa skutočnosti odstrániť jeho brána, lebo ona stojí na tej parcele 2,16 a táto stojí na hranici 2,164. Takže zaťažujte. Lebo zaťažujete zbytočne. No. Počúvaj ma, buď to budú riešiť, aké nie je treba Pán, zavolať myslím, že ste lebo bola im znesená nedôvera. No, vám bola nedôvera celkému oddeleniu. Oni nemienia zakročiť voči Milovi, lebo majú pojedno riešiť už aj väzobne, tak treba zavolať krajskému a nech tu príde krajský alebo zástupca zo Žiliny. Lebo tu bola znesená nedôvera. Lebo neustále pán Milo chodí ovplyvňujúci policajtov a manipuluje. Môžete kontaktovať aj krajského riaditeľa, neviem, či bude nevadí. Vám ako polície, obvodnému oddeleniu, celkovému oddeleniu nedôverujeme, lebo od roku 2007 kryjete vedomú úmyselnú trestnú činnosť pána Mila. To je váš právny názor. Nie názor. Toto nepoužívate názor. Tu treba rešpektovať zákony, predpísania ústavu Slovenskej republiky. No keď sa tu čo stane, to bude neskoro. To už je neskoro. Treba predchádzať. Pán krajský riaditeľ, ja som stále ešte, ak opakujem, sa to nepáči. No, ale vieme, čo je. Treba vládať zákony. A také nevyprávaj stále veci. Oni dobre vedia, že rozsudky sú tých hore, lebo si u nás. Nie, ja to budem točiť. Lebo naskôr on ťa provokuje a ťa vyčerpáva. Áno, tým názorom. Ale veď počúvajte, to je na krajskom súde teraz. Tá vec je živá. Tá je živá, oni to majú dať a nie mne toto robiť, normálne podľa seba si robia. Pani Čavajdová, to, že vec je živá niekde na súde, alebo teda, že vy teraz... No a tak má rešpektovať. Rešpektovať sa zdržať. Má sa zdržať, pokiaľ nebude súd ukončený, lebo je to napadnuté. Nemôže byť... Ja advokáta, aj teraz som mu volala, on povedal doslova, že nech sa nedotýkajú ničeho, pretože on popísal všetko. Áno, to je v poriadku. No a prečo sa tu dovalil sentím? Nemôže robiť niekto policajta, ktorý koná v rozpore zákona, v rozpore ústavy Slovenskej republiky. Taký človek tam nemá robiť v policajnom zbore. Polícia je tu na to, aby pomáhala, chránila, aby predchádzala veciam. Hej, tak rozumiem, ako ste aj urobili 7.3, tak rozumiem. Taký ste expert na právo aj na všetko. Čo ste dopustili sa 7. a vy máte byť väzobne. Vy ste spolupáchatelia trestnej činnosti. A preto si vás tu neprajem a choďte preč. Nedôvera. Choďte preč a treba to, aby to prišiel krajskému. Ja idem krajskému, choďte preč. Nedôvera. Si vás neprajem, tu nedôvera. Nech tu príde obvodné oddelenie z Krásna alebo iná hliadka. Choďte preč, bola znesená nedôvera. Zastávate páchateľov. Ale vy tu, keď ma vám vyjadrenie, načúvajte, aj prokurátor povedal, keď sme vyjadrili nedôvere, tu nemáte čo robiť. Prokurátor nám povedal, keď ste vyjadrili, nemáte tu čo robiť. Ale my sme vám vyjadrili nedôveru, takže vy tu nemáte čo robiť, rozumiete ma? Choďte, nech tu príde druhá hliadka. Nenamáhaj sa. Aj s nimi sa nedebatovať. Poďte preč. Bola znesená nedôvera. Pomôžte, zavolajte krajskému, nech tu príde on. Ale ja nemusím volať krajskému. No tak mama, ty zavolaj. Kľudne, nech ho zavolám. Vy choďte preč. Toto, načúvajte, aby ste, táto komunikácia, všetko, čo prebieha medzi nami, zverejnené na sociálnej sieti Facebook, aby ste, no nie neželám, lebo vidíte, ste verejný činiteľ, vy máte právo všetko strpieť. Vy máte právo dokumentovať. No nie.
to nie, že to je vaše vyjadrenie, Ústava, nález ústavného súdu si prečítajte, máte strpieť a vy nebudete porušovať. No. Všetko bude zverejnené na sociálnych. A bude celá komunikácia, aby si ľudia uvedomili to, čo ako vypráva. Súhlas nemusí dávať, povie to strpieť, to je váš právny názor. To nie, to je váš názor. Viete, názor. Ovládam zákony, viete, treba byť ľudský. 7.3. ste spáchali, opakujem, 7.3. ste spáchali, raz je v rozsudku a ste odrezali, ste najvyššie celý odplotený. Už bolo nejedenkrát podané, od roku 2007 obvodné oddelenie Kysucké mesto všetko zametá pod koberec, pýtam sa prečo. A bude to všetko zverejnené na sociálnej siete, aby ste videli, budete sa vidieť všetci, ktorí ste tam, a vy ako riaditeľ obvodného oddelenia postupujete. Preto si vás tu neprajem. No určite nie. Toto není zákonný spôsob, ktorý vás na toho človek upozorní, že sa tu maria súdne rozhodnutia, právoplata vykonateľné a najvyššieho súdu rozhodnutie. No to je podúroveň. Zime zbytočne, tam bola nedôvera, on si svoje, krajskému, ona to bude hneď